Vo Weimare Bach skomponoval niekoľko organových skladieb a tokáty pre cembalo. Jedna z objednávok bola pre snobského vojvodu Christiana z Weissenfelsu, ktorá bola začiatkom ich spolupráce s Weissenfelským dvorom až do vojvodovej smrti roku 1736 a vymretia jeho rodu. Vo Weimare sa Bachovi narodilo 6 detí. On a jeho manželka stále udržiavali styky so svojimi priateľmi a príbuznými z Ohrdrufu, Arnštatu a Milhausenu, ktorí boli krstnými rodičmi ich detí. Bachovo umenie prilákalo k nemu množstvo študentov a odvtedy mal veľa žiakov. Keď zomrel Handlov učiteľ Zachov, tak mu ponúkli post organistu v Halle. Toto miesto však neprijal, lebo weimarský vojvoda ho povýšil na koncertného majstra a zdvihol mu aj plat. Plat v Halle však nezodpovedal jeho titulu, ale stále mal s nimi dobré vzťahy. V roku 1717 ho skladateľ Mattheson v tlači vychválil ako koncertného, veľmi dobrého organistu. Mimoriadne významnou pre hudobníkov 18. storočia bola návšteva hlavného mesta Saska Drážďan. Istý vplyvný šlachtic tam vtedy usporiadal cembalovú súťaž, na ktorú pozval hrať Bacha a Louisa Marchanda, vynikajúceho francúzskeho skladateľa a hráča klávesových nástrojov. Existujú rôzne opisy tejto udalosti, alebo skôr neudalosti, pretože Marchand ešte pred touto súťažou odišiel a tak Bacha nechal samotného. Vtedy to mnohí pokladali za nadradenosť nemeckej hudby nad francúzskou. Hoci prvé roky vo Weimare boli dosť tvorivé, posledný rok bol dosť nepríjemný. Rodinné spory vo Weimarskom kráľovskom dvore a nechutné intrigy pri hľadaní nového kapelníka vyústili až do toho, že Bach si začal hľadať novú prácu. Ponuka prišla od kniežaťa Leopolda z Anhalt-Köthenu. Bach sa pokúšal odpútať sa od vojvodu Wilhelma, no nepodarilo sa mu to. Pri opätovnom požiadaní ho uvrhol do domáceho väzenia 6. novembra roku 1717 a prepustil ho, no v nemilosti, 2. decembra toho istého roku. Bachové vzťahy s novým zamestnávateľom boli dobré. Knieža Leopold bol muzikálny mladý muž, ktorý Bacha podporoval v komponovaní všetkých druhov inštrumentálnej a svetskej vokálnej hudby. V Köthene sa narodilo posledné z detí, ktoré mal Bach so svojou manželkou. Bol to syn. Pomenovali ho podľa kniežaťa Leopolda, ktorý sa stal jeho krstným otcom. Dieťa však dlho nežilo. Napriek smútku Bach neskôr napísal, že v Köthene bol podstatne šťastný. Očividne sa mu to aj dobre komponovalo. Napísal tu svoje prvé sonáty pre cembalo, husle a 6 koncertov pre violončelo. Tu vznikol aj prvý diel dobre temperovaného klavíra a vokálne diela, ktoré venoval kniežaťu Leopoldovi a začiatkom každého roka mu napísal niekoľko diel, aby sa mu zavďačil. až 1721 Bach utrpel sériu úderov. Počas návštevy kniežaťa Leopolda v kúpeľoch v Karlových Varoch mu zomrela jeho manželka Mária Barbora.
Potom sa mu zase nepodarilo získať post organistu v kostole svätého Jakuba v Hamburgu, lebo buď nechcel, alebo nemohol darovať vysokú sumu, ktorá sa požadovala od úspešných kandidátov. Tak sa mu vyšmýkla z rúk posledná šanca, keď mohol hrávať na organe na naozaj výnimočnom nástroji tohto druhu. Tretím úderom bolo nové manželstvo Leopolda s jeho sesternicou princeznou Frederikou z Anhalberburgu, uzatvorené 11. decembra 1721. Táto dáma vôbec nebola naklonená k umeniu. Žiarlila na manželovú veľkú lásku k hudbe, ktorá zo sebou prinášala nemalé výdavky. Bach si už v marci 1721 hľadal novú prácu v inom mieste. V decembri roku 1721 sa Bach oženil s Annou Magdalénou Wilkenovou. Podobne ako Bach, ona bola dcérou dvorného trubača a profesionálnou speváčkou. Ona sa možno chcela presťahovať, no s určitosťou to tvrdiť nemôžeme. Jeho druhé manželstvo bolo úplne iné ako prvé. Ich dom sa naplnil hudbou a šťastím. Ako kantor v škole svätého Tomáša Bach zastával jeden z najvýznamnejších postov v evanjelickej Európe. Vyššie postavený bol len hamburský kantor. Bach bol najdôležitejším hudobníkom v meste. Mal na starosti hudbu v 4 lipských kostoloch, ktorá sa vyžadovala pri mestských obradoch a na slávnostiach. Bol tiež zodpovedný za hudobnú výučbu študentov školy patriacej kostolu. Jeho hlavné povinnosti sa vzťahovali na hudbu, na hlavné bohoslúžby a slávnosti, pohreby a sobáše. Bol osobitne honorovaný. Plat a odmeny dostával v naturáliách, v obili a víne. Býval v renomovanom južnom krídle školy. Prvých 6 rokov v Lipsku bolo zjavne najproduktívnejších jeho v ručnom živote. Do roku 1726 skladal starostlivo prepracovanú hudbu pre svoj spevácky zbor, v ktorom pôsobilo 12 až 16 najlepších spevákov. Dirigoval ho sám Bach. V roku 1728 sa Bach ocitol v sporoch s cirkevnými autoritami, tentoraz pre otázku, kto bude vyberať piesne pred večerou a po nej. Ocitol sa v sporoch jednak s členmi rady a jednak s učiteľmi. Keď stál pred niečím a pociťoval neprimeraný nátlak, reagoval